Drop auto jest za nami. Na zem, ty co tam měli v tom. Tam to naozaj len pre chudých. To je vysoký a kurva mi zakluží jak svíňa. Proč sú na vaši? Ak by si tam dal toto, nebudeš to mať. To je tam náš hodný. Materiál jak nevypnul, že ne? Vypol som materiál. Ten na podlaze. Áno. Ty čo?